Ideme na to. Dám si to pekne takto, tady, tudy. A ten čip ide sem s tým, že jednotka je označená, že je tady, tudy. Počkaj, takto si to priblížim. Aby som to pekne videl. Dáme si to takto doprava, lebo potom nebude vidieť v náhľade nič. Tu je označená bodka, to znamená, že tu je pin číslo 1. To dám takto, aby mi to ako tak držalo. Myslím si, že ani horkou vzdušku nemusím vôbec zapínať, lebo ja si myslím, že by som to mohol zvládnuť aj klasickou pajkovačkou. Že? Ten kondenzátor je tam dosť nablízko. A kúkneme sa, že čo to je zač 5973D, to je ono. OK, ideme si dať mikroskop a tu pôjde do tohto miesta. Ukáž. Takhle, tady, tudy. Tam by mal byť nejaký prepoj s týmto pínom, tu je to odtrhnuté. Tento pin je odtrhnutý, to znamená, že len necelá polovička z neho zostala a tu sa napája. Tu sa prosím pekne napája na túto nožičku tohto kondenzátora. Čiže tam musím spraviť potom ten prepoj, na to nesmiem zabudnúť. A tuto máme ešte aj chladiacu plochu. Tak to vyzerá zo spodu. No keby som to chcel tam s horkou vzduchom, musel by som asi tento kondenzátor dať preč, lebo pravdepodobne by utrpel dosť také tie tepelné šoky. Idem si to miesto troška odsať. Jak sa hovorí, ideme sa spolu troška hrajkať. Ono pravdepodobne by asi je bolo dobre dať ten kondenzátor preč, lebo tam to bude dobre, keď sa to zafúkne horkou vzduchom. V každom prípade, lebo tam je tá plôžka, ktorá by mala byť spajkovaná a ktorou by mal byť ten čip chladený zo spodu. To znamená, že on tam není len tak zo srandy králikov a presne to tak spravím. To bude úplne najlepšiešie. To znamená, že ja si ho ochránim fóliou, takouto hliníkovou. Ochránime aj tie konektory, ktoré sú tady, tudy. Vidím, že tu mám dva voľné konektory, ale pritom z displeja ide iba jeden konektor, takže predpokladám, že tie napätia tam budú asi rovnaké. Je to pravdepodobne podsvit toho displeja. To máme tento konektor, to bude pravdepodobne podsvit displeja a toto už bude vlastne komunikácia s tlačítkami a so samotným displejom. Táto páska tak dobre lepí, až som z toho normálne prekvapený. Krása nevydaná, ja ty to nevidíš, sorry. Takto som to tam dal. Nejako, poďme na to. Dáme si tam R, dáme si tam cín, ale predtým ešte tam môžem dať troška oného, tá vidla. Toto si prehneme takto dozačí, aby to bolo ešte dokonalejšie vidieť. Takto. A tuto už máme telo kondenzátora, to znamená, že tuto už to neviem viacej zahnúť, ale ten kondenzátor bude ako tak troška ochránený. To znamená, že dám si teraz na tie pacičky troška cínu. Výborne. A ideme si to zafúknuť s tým horkou vzduchom. Ale ešte predtým, však by som si mohol kľudne opajkovať aj tie nožičky. Čo ty na to? OK, troška si odsajeme z toho stredu, lebo tam vidím, že tam bude asi aj moc toho cínu. Toľko zase nepotrebujeme. Až moc, príliš. Teraz to bude akurát. Pozri na to. Žiadny problém. A ideme na to. Kde máme jednotku pín? Jednotka bude pravdepodobne tuto. Tady, tudy. To znamená, že takto by to tam malo ísť. Počkaj, aby som to tam nasmeroval. Že takto by to tam malo ísť nejako. OK. Dobre, teplota. Dáme si tam, setneme si tam aj R. Na nejakých 60. 55 stačí a ideme na to. Aj konektor si musím troška ochrániť. Tu je hneď konektor, aby sa mi neroztavil. To znamená, že aj konektor si musíme ochrániť. To nemôže byť len tak bez toho. A potom budem nadávať, že prečo som si to tak nepripravil. A
A potom si ešte, ak na to náhodou nezabudnem, vyskratujeme aj ten bin číslo 8 s tým kondenzátorom. Dobre, ideme na to. OK. Myslím si, že sme tam. A tam by bolo dobre ešte skúsiť, či je to vlastne prepojené nejakým spôsobom. Tuto je chladiaca plôžka. Počkaj, chladiaca plôžka a skúsime. Prvý pin. 2 kilómy. Druhý 96. Ono ešte ten čip není vychladnutý. Toto bude pravdepodobne asi ground. Táto sedmička, nožička. A táto bude 200... Nie, 1 kilo. Dobre. Pozrieme si ďalšie nožičky, jak sú na tom. Není skratovaná. Toto bude trojka nožička. Tam to ukazovalo koľko? 0,1 ohm. Že by to bola trojka ground? Táto nožička by mala byť spojená s týmto. A nie je. Znamená, že tamto budeme musieť doriešiť. Spravím si naskôr ten prepoj. Dobre, máme to prepojené. Nezabudni, keď budeš potrebovať flaštičku, 30 ml, alebo 50, alebo 100, či už prázdnu, alebo plnú, tak daj vedieť Palovi na info@polzelektronics.eu. OK, myslím si, že nožička bude 100% zapojená a dobre. Ešte si môžeme vyskúšať tie ostatné nožičky, či tam držia. Čiže táto je ako prikovaná, aj táto je ako prikovaná, aj táto, aj táto. Táto tiež a táto tiež. Dobre, dáme si tam dole tie veci. A ideme si to teda zapojiť a uvidíme, čo z toho bude. Či tam vôbec na tých konektoroch bude nejaké napätí. Je tam 5 V. Na tomto druhom konektori máme aké napätie? Tam je napätí žiadne. To znamená, že pravdepodobne bol napojený tento konektor, tento vonkajší. Dobre, ja si to teraz vypnem a vyskúšame si to nejako napojiť. Či tam budeme mať obraz a zvuk, som zvedavý. OK. Tuto mám konektor z oného, z tlačítok. To znamená, že môžeme si napojiť aj tú tlačítkovú časť. A uvidíme, že či budú tlačítka vôbec reagovať, že? Dobre, máme to tam. A dáme si tam full 3 ampere. Odber 230 mA pri 11 V, 250 mA, 300, 400, 250 a zatiaľ OK, skúsime ten šváb, či sa nehreje. A vyzerá, že šváb sa nehreje. Ale ide nám aj podsvietenie, ide nám aj podsvietenie. Fajnovo. Ale vyzerá, že tlačítka reagujú v pohode. Input. Skúsime zvyšovať napätie. Input napätí. A pekne nám tu meria 13,78, toľko mám aj na power supply. Maximálne budeme ísť po 29 V, takže skúsime ísť až na 29 V. Či s tým bude OK, alebo či bude protestovať chalanisko. Máme tam 28 a ideme až na 29 V, máme tam 28,97. Output 60 V, temperature. Peak, charge time. Tak to vyzerá tak, že asi pravdepodobne to pôjde. A vďaka komu? No, vďaka Zdenkovi, ktorý poslal tento čip. Takže Zdenko, veľká vďaka. Vyzerá, že asi z toho niečo bude. Pravdepodobne. Dobre, mám to odpojené. Takže vyzerá, že táto stanička sa prebrala, človeče, k životu. Nezabudol som tam nič pritentovať. Myslím si, že asi ani nie. Ja si osobne myslím, že to by sme mohli aj zaskrutkovať nejakými tými spoločnými silami a dať to už len dohromady, lebo všetko, čo tam malo byť, tam je. Nič by tam nemalo chýbať. Dáme si tam boky, alebo najprv si zaistíme tieto malinké šrobky, ktoré idú sem. V každom prípade vyzerá, že bude funkčný.